Please listen carefully. Čaute, my sme Adventure Hunters. Keďže dneska už je taká doba, že sa dá dostať lietadlom hoci kde na druhý koniec sveta za cenu menšiu ako je lístok vlakom z Bratislavy do Košíc, tak my vám dnes ukážeme 5 tipov, ako zohnať tie najlepšie a najlacnejšie letenky. Takže nás sledujte. Prvý bod, flexibilita. Teda prispôsobenie sa. Prispôsobiť sa v tom zmysle, že nie vždycky ti bude vyhovovať miesto, čas alebo dátum odletu. No a ak chceš zohnať najlacnejšie letenky, musí sa tomu prispôsobiť. V praxi to znamená, chcel si letieť na Maldivy 24. júna o 9 ráno. Bohužiaľ, buď na Fidži, v októbri alebo do Srbska. Druhý bod. Legendy hovoria, že ideálny čas, kedy kupovať letenku je 6 až 8 týždňov pred odletom. V praxi to znamená, že nekupujte letenky ani moc skoro, ani moc neskoro. Výnimkou ale sú ponuky last minute, kedy vlastne letecké spoločnosti na poslednú chvíľu chcú zaplniť lietadlo a cena ide úplne dole. Tretí bod, režim inkognito. Mnohí z vás si určite všimli, ako sa snažíte nájsť čo najlacnejšiu letenku, že po prejdení na iný portál a opätovnom vrátení po danom časovom úseku sa aj cena navýši. Môžu za to práve súbory cookies, ktoré chápu, akú máte vy potrebu niekam letieť a preto sa cena navyšuje. Práve preto to vám odporúčame režim inkognito, v ktorom sa vyhnete takýmto nepríjemnostiam a vaša letenka bude za stále tú istú cenu. Štvrtý bod. Ak už si flexibilný, máš inkognito režim zapatý a je 6 až 8 týždňov predtým, ako chceš letieť, začneš hľadať na webových portáloch, tzv. Vyhľadávačov leteniek. Medzi najznámejšie takéto vyhľadávače leteniek patrí napríklad kiwi.com, azr.eu alebo skyscanner.com. Ak už si teda na tom webovom portáli, stačí si zadať údaje, stačí si zadať miesto, čas, dátum, miesto odletov, ak chceš prestupovať. A tento vyhľadávač pre teba nájde a porovná ponuky z rôznych leteckých spoločností a vyberie pre teba tú najlepšiu. Posledný, 5. bod. Sledujte stránky na Facebooku. Ak ste leniví a nebaví vás hľadať letenky proste na tých webových prehliadačoch, nevadí, tak na týchto stránkach vám bude automaticky nabiehať tie najlepšie ponuky, ktoré za vás bude dokonca vyhľadávať niekto iný. A vám už potom stačí len si proste tú letenku objednať a letieť niekam. Ďakujeme, že ste nás sledovali v našom novom dieli. Toto bolo 5 tipov, ako zohnať čo najlacnejšiu letenku. A určite nás zaujímajú aj vaše pripomienky k našim 5 tipom alebo vaše osobné skúsenosti, takže určite ich napíšte do komentáru. A v ďalšom dieli vám ukážeme miesto, kde sa dá kúpať vo februári. Vonku. Takže ak chcete, aby sa vám toto video automaticky zobrazilo, nezabudnite dať subscribe, po slovensky odber, like, páčik a čaute. Čaute. Baklažan, povedz mi ako. baklažan. Oh my god, ale toto bude hák zostrihať si kokos. 9! To sme natočili 10 minút pomaly. Mother said turn that noise down, but I was hooked, I couldn't stop. I need a punk rock, rock and alcoholic. It's like good to feel